OK, tak dobrý deň, čaute. Ja by som vám chcel dnes povedať niečo o Zero Knowledge kryptografii nejakým rozumným spôsobom, kde nebudeme sa snažiť pochopiť celú matematiku a zložitú kryptografiu za tým, ale trochu demystifikovať tento pojem a možno by som na úvod začal otázkou, či už niekto počul o ten pojem Zero Knowledge kryptografia a vie, o čo ide. OK, tak asi nikto. Čiže Zero Knowledge kryptografia v podstate sa snaží urobiť to, kde ja ako prover, alebo niekto, kto chce dokázať znalosť niečoho, snažím sa presvedčiť vás ako nejakých verifierov, že mám znalosť o niečom bez toho, aby som vám tú znalosť nejakým spôsobom odhalil. Čo na prvý pohľad znie trochu akože zvláštne a všetci komu poviem, že mám niečo so Zero Knowledge kryptografiou a poviem im túto vetu, tak sú z toho strašne zmetení, že ako to je možné. Tak dnes sa budeme snažiť to trochu rozlúštiť, ako to je možné. Na začiatok by som začal trochu o mne. Ja som skončil formálnu verifikáciu a testovanie na VUT na Fakulte informačných technológií. Tam som pracoval ako research assistant vo skupine Verifit. Konkrétne som sa zameriaval na statickú analýzu a pracoval som s týmom Facebooku na vyvíjaní ich statického analyzátora, čiže vlastne sme hľadali chyby v ich codebaseoch. Potom som pokračoval v hľadaní chýb, ale na blockchaine. Som pracoval ako security auditor a to bol nejaký prvá moja skúsenosť s blockchainom a keď som sa dostal do blockchainu hĺbšie, tak som narazil na Zero Knowledge a Zero Knowledge kryptografiu a momentálne pracujem ako software developer v MyAZK projekte a o tom projekte vám poviem viac na konci. Možno taký disclaimer, som software developer, to znamená, že tú kryptografiu sám neovládam úplne do detailov, čiže budem sa to snažiť vám podať nejakým môjim pohľadom, čo všetko je potrebné pochopiť na to, aby ste vôbec mohli napríklad programovať tú kryptografiu. Nejaké overview, čiže na začiatok si povieme nejakú ZK intuíciu, aby ste mali predstavu, čo vlastne budeme chcieť akože dokazovať tými Zero Knowledge dôkazmi. Potom nejakú motiváciu, prečo je to vlastne dôležité, kde sa môžete nájsť aplikácie tejto Zero Knowledge kryptografie. Potom si ju vysvetlíme na konkrétnom proving systéme, konkrétne pôjde o ZK snarky. Ukážeme si nejaké limitácie, prečo to ešte nie je masovo adaptované, aké sú nejaké challenges, výzvy v tejto oblasti a na záver vám poviem o MyAZK, čo sa snažíme robiť my. Čiže na úvod taký príklad, povedzme, že máme nejakého provera, ktorý povie, že dokážem vidieť farby. A potom máme verifiera, ktorý je farboslepý a povie, že ja ti neverím a farby za mňa neexistujú. Čiže ten prover mu podá, povedzme, dve farebné loptičky a verifier si ich dá za chrbát a respektíve opýta sa ho, či sú rovnakej farby, prover mu povie, že nie, a on mu to sa snaží teraz dokázať. Čiže si ich dá za chrbát a prehodí si tie loptičky v rukách a ukáže to tomu proverovi a opýta sa ho, že či som ich akože prehodil a vidíme, že tie loptičky zmenili pôvodné usporiadanie, to znamená, že prover mu povie, že áno, vymenil si ich. Pravdepodobnosť, že prover klamal, je 50%, to znamená, že verifier ešte v tomto momente nie je vôbec presvedčený o tom, že ten prover naozaj tie farby dokáže rozpoznať, lebo si povie, že s 50% pravdepodobnosťou si to mohol uhádnuť. Čiže pokračuje ďalšie kolo tohto protokolu. Znova sa ho opýta, že či tie loptičky za chrbtom vymenil. Tentokrát loptičky nezmenili poradie, čiže prover odpoveda nie a pravdepodobnosť sa znova znížila o polovicu. A takýmto spôsobom to budú opakovať, až kým verifier nie je dostatočne presvedčený o tom, že ten prover naozaj tie farby rozpoznáva, pretože nemôže mať takú úspešnosť, aby to uhádol povedzme 80 krát za sebou. Čiže toto je nejaký akože starter example, nejaký toy example toho, ako to v skutočnosti funguje.
že vlastne ten prover dostatočne presvedčil toho verifiera, že má tú znalosť, ale ten verifier sa o tých loptičkách nedozvedel nič, lebo stále nevie povedať, ktorá je žltá a ktorá je modrá. Teraz niečo viac použiteľné, niečo z reálneho sveta. Znamená, že znova budujeme iba zatiaľ nejakú intuíciu, ale je to niečo, čo už reálne môžete použiť. Je to reálna kryptografia a volá sa to Schnorr Sigma protokol. A v podstate tu ide o to, že vy chcete ako prover presvedčiť verifiera, že poznáte nejakú tajnú hodnotu x, takú, že g na x modulo p sa rovná y. To znamená, že je to založené na probléme diskrétneho logaritmu a vlastne prebehne protokol, vy vypočítate nejaký commitment, on vám pošle verifier vám pošle nejakú challenge, vy tú challenge zakriete spolu s tou svojou tajnou hodnotou do nejakého svedka o tom, že tú znalosť máte, ale z toho svedka nejakým spôsobom verifier nevie extrahovať tú tajnú hodnotu x a verifier na konci môže týmto vzorcom overiť, že naozaj viete tú hodnotu gx takú, že y sa rovná vzorcu, ktorý je na prvom riadku tohto slajdu. Nebudeme tu zachádzať do matematiky, tu skôr ide iba o to, že už toto je prvý náznak ZK protokolov, ale je to protokol, ktorý vlastne je založený čisto na matematike a povedzme môže byť aplikovaný na nejaké digitálne podpisy, kde x je váš private kľúč, y bude váš public kľúč a bez toho, aby ste ten svoj private kľúč niekde líkli, tak respektíve odhalili, tak dokážete podpísať správu a verifier dokáže bezpečne overiť, že naozaj ste to podpísali vy. Čomu sa ale venuje súčasný ZK Research, sú nejaké general purpose zero knowledge dôkazy a tu chceme vlastne dokazovať, tieto dôkazy už nie sú založené iba čisto na nejakej matike a na probléme diskrétneho logaritmu, ale chceme dokazovať nejaký ako keby správnosť, že nejaký výpočet prebehol, respektíve dokazujeme korektnú evaluáciu nejakého programu. To si môžeme ukázať na príklade sudoku. To znamená, že ja ako prover dokážem vyriešiť sudoku a chcem to vám ako verifierovi respektíve dokázať, že dokážem vyriešiť túto public schému sudoku bez toho, aby som vám dal konkrétne riešenie. Čiže máme nejaký Python script, program, ktorý je dostupný aj vám ako verifierovi, aj mňa ako proverovi. A tento program sám o sebe neobsahuje žiadnu tajnú informáciu. Je v ňom naprogramované v Pythone, vlastne sú tam naprogramované všetky podmienky potrebné na to, aby ste overili, či sudoku vyriešené správne. To znamená, že kontroluje tento skript, že či v riadku sú rozlišné hodnoty, v stĺpci a vo všetkých tých okienkach. Čiže keby ste do tohto programu dali vyriešené sudoku, tak on vám odpovie, že je vyriešené správne alebo nesprávne. Tento skript nejakým spôsobom skompilujete do niečoho, čomu sa hovorí prover index a verifier index. A prover index, respektíve prover na základe toho prover indexu dokáže vygenerovať dôkaz o správnosti exekúcie tohto programu. On pozná ten svoj private input, to znamená, že nejakým spôsobom vygeneruje dôkaz. A verifier na základe verifier indexu a toho public inputu, čiže tej schémy toho sudoku, dokáže potom verifikovať, či daný dôkaz je správny alebo nesprávny. To znamená, že iba tým, že on vidí ten skript a dokáže skontrolovať, že ten skript fakt kontroluje všetky podmienky na to, aby to sudoku bolo vyriešené, nepotrebuje vedieť ten váš private vstup, lebo vie, že vy ste ten proof vygenerovali na základe toho Python skriptu a on teda môže dôverovať tomu, že ten proof dostatočne dokazuje to, že vy dokážete to sudoku vyriešiť. Tu by som možno uvedol ešte jeden príklad. Povedzme, že ďalší nejaký general statement môže byť, že vy žiadate hypotéku od banky bez toho, aby ste chceli banke ukázať svoj bankový limit svojho bankového účtu. Čiže mali by ste rovnako nejaký skript v Pythone, verify, ktorý by mal public vstup by bola povedzme výška hypotéky, o ktorú máte záujem
a private vstup by bol váš balans. Ten Python script by kontroloval, že či na vašom účte je dostatočné množstvo peňazí, respektíve či spĺňate nejakú akože minimálny limit toho, koľko peňazí musíte mať, aby vám tú hypotéku schválili, ale banke nemusíte tento limit nejakým spôsobom ukázať, iba by ste vygenerovali proste dôkaz, banka vidí, že tento Python script túto podmienku naozaj kontroluje a keď tento dôkaz je validný, znamená, že ste solventným klientom a my vám môžeme poskytnúť hypotéku. Čiže my sa budeme dnes venovať práve týmto General Purpose Zero Knowledge Proofs a ukážeme si, ako vlastne niečo také je vôbec možné. Nejaké aplikácie, kde sa môže Zero Knowledge Proof použiť, sú napríklad nejaké verifikácia vašej identity. Povedzme, že si chcete dnes založiť účet na nejakej centralizovanej burze, musíte im poslať fotku svojho občianskeho preukazu. Zo Zero Knowledge Proof by ste presne mali nejaký Pythonový skript, ktorý by kontroloval všetky položky, ktoré sa na občianskom preukaze nachádzajú. Vy by ste vygenerovali iba dôkaz o tom, že ste to vy a nemuseli by ste im odkrývať svoje akože private data. Alebo povedzme online voľby, kde by bol znova nejaký program, pomocou ktorého by ste volili, tak by ste ten program by ste použili iba na vygenerovanie dôkazu a nikomu by ste nemuseli ukázať, akú konkrétnu stranu ste volili. To znamená, že mali by ste iba zero knowledge dôkaz o tom, že ten volebný proces prebehol správne, ten váš hlas by sa niekde započítal, ale nikto by nikdy sa nedozvedel o tom, ktorej strane ste dali svoj hlas. Teraz iba pre predstavu, ako to reálne vyzerá v nejakých publikáciách a tomu sa my budeme dnes snažiť vyhnúť, tejto šialenej matematike. Čiže ja budem sa snažiť nájsť nejakú akože zlatú strednú cestu medzi týmito nejakými toy examplami a niečím takým, aby som nejak vo vás vybudoval nejakú intuíciu, ako to je možné a ako to funguje nejak under the hood týchto zero knowledge protokolov. A konkrétne sa budeme venovať snarkom, čo je jedna skupina týchto General Purpose Zero Knowledge protokolov. Existuje týchto schém a skupín viacero, ale všetky dodržujú nejakú spoločnú šablónu, ako sa tieto protokoly navrhujú. To znamená, že to, čo si tu ukážeme, platí pre všetky tieto General Purpose Zero Knowledge protokoly, ale iba tým, že vymeníte niektoré komponenty, ktoré si my dnes ukážeme, tak zrazu dostanete inú schému, ktorá bude mať trochu iné vlastnosti a bude možno v niektorých ohľadoch rýchlejšia, lepšia a tak, ale tie snarky sú za mňa dobré na také začiatočné pochopenie. Prečo tam mám tú evaluáciu nejakého polynómu? To je preto, že vlastne všetko, o čo ide v týchto Zero Knowledge protokoloch, je to, že vy sa snažíte dokázať správnosť nejakej evaluácie skrytého polynómu. To znamená, že my sa budeme snažiť ten náš program, ten Python script, previesť nejakým spôsobom na polynóm, na nejakú funkciu a potom sa budeme snažiť dokázať, že táto funkcia, ktorá je našim nejakým tajomstvom, sa v bode A rovná sa hodnote B. Čiže na úvod si iba zadefinujeme nejaké základné pojmy, ktoré budeme používať až do konca tejto prednášky. Čiže v podstate ten snark je argumentačný systém, ktorý musí spĺňať nejaké podmienky. Je to nejaký protokol medzi proverom a verifierom. Prover sa snaží dokázať korektnosť výpočtu C. V tom výpočte C, to je povedzme ten náš Python script, máme tam nejaké public vstupy, čo je X, potom tam máme nejaké tajné vstupy, čo je to dvojité V a prover vygeneruje dôkaz P, ktorý potom verifier bude kontrolovať. Každý argument systému musí spĺňať tieto tri podmienky, že musí byť complete, knowledge sound a zero knowledge. Zero knowledge vlastnosť je voliteľná, nie je povinná, ale o tom si povieme za chvíľu viac. Tu je to preložené do nejakej ľudskej reči, tieto vlastnosti. To znamená, keď je systém complete, znamená, že verifier je na 100% presvedčený, že ten proof je validný.
Knowledge sound znamená, že prover nedokáže podvádzať, respektíve, že môže podvádzať iba s negligible, to znamená za nejakou zanedbateľnou pravdepodobnosťou. A zero knowledge znamená, že verifier sa z toho nášho dôkazu nedozvie nič o tých našich secret vstupoch. To znamená, že z toho P nejakým spôsobom nedokážeme extrahovať znalosť o tom dvojitom V. Čiže to sú nejaké obecné veci, ktoré musí spĺňať tento argument systém. Každý argument systém. A teraz sa pozrieme na snarky. Snarky sú jedna skupina z týchto argumentačných systémov, ktoré navyše majú ešte podmienky, že musia byť succinct, to znamená, že dostatočne stručné a musia byť non-interactive. To znamená, že tam neprebehne žiadna komunikácia medzi proverom a verifierom. Lebo v skutočnosti nechceme, ako na tom prvom slajde, aby to dokazovanie trvalo 80 správ, tá komunikácia medzi nimi. Čiže my chceme, aby to bolo úplne non-interactive, že si nemusia vymeniť žiadnu správu. Tu vyzdvihnem to, že tie snarky môžeme mať iba snarky a potom ZK snarky. To znamená, že snarky sú argumentačné systémy, ktoré musia spĺňať tie tri obecné podmienky, potom musia spĺňať, že sú non-interactive a potom musia spĺňať podmienku tej stručnosti. To znamená, že dôkaz, ktorý vygenerujeme, musí byť dostatočne krátky a musí byť veľmi rýchly na verifikovanie. A ZK snarky navyše ešte majú podmienku, že nemôžete revealnúť nič o správe M. Z toho príkladu, ktorý tam je na tom slajde. To znamená, že povedzme, že chceme dokázať, že vieme správu M takú, že po jej zahešovaní sa hash rovná 0. Triviálny dôkaz by bol taký, že ja ako prover vám tú správu dám, vy si ju spočítate ten hash a pozriete sa, či to je 0. Ale tým pádom by to nebol snark, lebo poprvé ten dôkaz by bol dlhý, lebo by to bola celá správa M. Za ďalšie, nebolo by to rýchle na verifikáciu, lebo by ste museli urobiť ten istý výpočet, čo ja. A tretia podmienka, nebolo by to zero knowledge, lebo by som vám tú správu M ukázal. A čo znamená short a fast? Tak to máme nejakým spôsobom ohraničené pomocou zložitosti. Čiže proof P, čo sa veľkosti týka, musí byť maximálne logaritmický voči veľkosti pôvodného výpočtu a čas na verifikáciu musí byť tiež logaritmický, čo sa týka veľkosti výpočtu. Čiže ak by ste algoritmus SHA-256 mali jeho časovú zložitosť, tak nová časová zložitosť môže byť maximálne logaritmus tohto času. OK, to je asi všetko. No a teraz sa už dostávame vlastne k tomu, ako sa tieto general purpose protokoly navrhujú. A táto schéma je vlastne dodržaná všetkými protokolmi, ZK, ktoré sú. A tým, akým spôsobom navrhnete ten krok 1 a krok 2, tým sa medzi sebou líšia tie jednotlivé schémy. To znamená, že prvá časť je samotný proving systém, tam sa bude diať to dokazovanie a tá druhá časť je vlastne preklad z toho nášho programu, z toho nášho Python skriptu do nejakej reprezentácie, ktorej bude ten náš proving systém rozumieť. A ako sme si už povedali, tak vlastne pôjde o to, že my ten program budeme prekladať do nejakých polynomov a náš proving systém bude nejaká functional commitment scheme, to znamená, že budeme robiť nejaké commitmenty nad funkciami, polynomami. A výsledok je ten ZK snark alebo nejaký general purpose ZK protokol. Čo to teda vlastne commitment je? Tak vlastne cryptographic commitment v reálnom svete emuluje nejakú obálku. To znamená, že prover zabali svoje dáta do obálky, zapečatí tú obálku a pošle ju verifierovi. Čiže commitment znamená nejaký záväzok. Ja som sa akože commitol k týmto dátam a verifier, keď dostane tú obálku, ktorá je zapečatená, vie, že tie dáta sa nezmenia počas celého toho výpočtu, lebo proste on ich drží v tej obálke. A potom, keď otvorí tú obálku, môže si byť istý, že tie dáta sú tie, ku ktorým som sa ja akože zaviazal. Čiže to je nejaká intuícia. A teraz, ako funguje samotný protokol, to znamená ten proving systém, ako tie commitmenty používame a na čo ich vlastne potrebujeme. Čiže znova,
ako celý čas máme nejakého provera, máme nejakého verifiera a budeme pracovať nad funkciami. To, ako sa k tým funkciám dostaneme, to si ukážeme v druhej časti prednášky. Ale teraz ideme riešiť tú prvú časť, ten proving systém. Čiže ja mám nejakú funkciu f, ktorá reprezentuje tú moju znalosť, nejaké informácie. Na to, aby ten protokol fungoval, ja sa musím najprv ako prover zaviazať k tomu, že tú funkciu nezmením. To znamená, že ja spočítam commitment k funkcii f a pošlem ju verifierovi. A verifier potom, čo obdrží tento môj commitment k tejto funkcii, čiže záväzok, že tú funkciu nezmením, pošle mi nejakú náhodnú hodnotu x a odo mňa bude požadovať dôkaz, že funkcia fx sa rovná nejakému y a chce dôkaz o tom, že tá evaluácia je správna a zároveň, že f patrí do tej rodiny f, čiže ten dôkaz musí zahrňať aj informáciu, respektíve musí byť v nejakom vzťahu s tým commitmentom, aby som ja nemohol tú funkciu f v priebehu toho dokazovania zmeniť. Čiže ešte raz, my sa zaviažeme k nejakej funkcii, verifier nám pošle nejakú challenge a my mu pošleme dôkaz, že táto funkcia sa v bode x naozaj rovná y a on potom na základe informácií, ktoré má, čiže na základe commitmentu, na základe dôkazu a na základe tej evaluácie, buď ten náš dôkaz príjme, alebo ho odmietne. A teraz sa pozrieme na to, ako ten samotný výpočet funguje. Tu sú ešte nejaké vlastnosti tých commitmentov. Čiže ten commitment musí byť binding, to znamená, že prover nesmie byť schopný pre jeden commitment vytvoriť dva validné openings. To, že on vypočíta f v bode x, že sa rovná y, tomu sa hovorí opening v tomto protokole. Čiže on nemôže pre jeden commitment vygenerovať dva validné openingy a potom tie commitmenty musia byť hiding, to znamená, že ten samotný commitment nemôže prezradiť nič o funkcii, ku ktorej sme sa zaviazali. Čiže z toho commitmentu nemôžem byť schopný odvodiť späť tú funkciu f. A konkrétnu akože polynomial commitment schému si ukážeme na protokole KZG, čiže je to už konkrétna implementácia nejakej polynomiálnej commitment schémy. A konkrétne budeme pracovať nad acyklickou grupou. Je to v podstate iba množina, ktorá má nejaký zero element, potom má generátor, a pomocou tohto generátora G vygenerujeme ostatné prvky tejto množiny. Čiže žiadnu vedu za tým nehľadajte. Prvky tejto grupy sú vlastne body na eliptickej krivke. Čiže máme bod G, nejaký random bod na eliptickej krivke, k nemu pripočítame G plus G, dostaneme ďalšieho člena grupy a tak ďalej. Teraz konkrétne v tejto KZG schéme na úvod, ešte predtým, než začneme robiť ten náš protokol, ktorý sme si na začiatku predstavili, potrebujeme spočítať nejaký setup algoritmus. A setup algoritmus vyzerá nasledovne. Vygenerujeme si nejaké random číslo alfa. To je vlastne ľubovoľný skalár, nejaké číslo. A potom pomocou tohto čísla spočítame množinu, ktorej sa hovorí, že sú to public parametre a tento náš náhodne vygenerovaný prvok alfa skrieme do týchto public parametrov. To znamená, že prvok H0 je náš generátor, prvok H1 je alfa krát ten náš generátor a to násobenie alfa krát ten generátor je efektívne skrytie tej alfy. Neviem, či viete niečo o kryptografii nad eliptickými krivkami, ale vlastne keď urobíte skalár krát bod na eliptickej krivke, dostanete nový bod na eliptickej krivke, ale nedokážete potom spätne jednoducho dostať hodnotu toho skaláru. Čiže my sme efektívne skryli tú alfu do tých parametrov, public parametrov, čiže tie prvky H nejakým spôsobom skrývajú tú našu alfu. A dôležité je, že po tomto setupe, preto sa tomu hovorí, že trusted setup,
musíme tú alfu zničiť, niekde zahodiť. Lebo niekto, kto by mal ten prvok alfa, vedel by jeho hodnotu, tak by potom v tomto protokole dokázal generovať falošné dôkazy. Čiže máme trusted setup, máme množinu public parametrov a teraz príde rad na prvý krok toho algoritmu, kde my sa chceme zaviazať k polinomu f. Čiže vstupom do nášho commit algoritmu sú tie public parametre a funkcia f, ku ktorej sa chceme zaviazať. A môžeme vidieť vzorec, že commitment k funkcii f vypočítame ako f v bode alfa krát nejaký krát generátor tej našej grupy. Avšak sme si povedali, že tú alfu musíme po trusted setupe vymazať. Ako teda máme vypočítať f v bode alfa, tak presne na to nám budú slúžiť tie naše public parametre. Čiže môžeme si všimnúť, že náš polynom fx môžeme rozpísať klasicky v monomiálnej forme, čiže máme koeficienty nášho polynomu krát mocniny premenej x. A potom commitment k f vypočítame ako koeficienty toho nášho polynomu krát tie public parametre, čiže klasicky skalárne násobenie dvoch vektorov. A keď si to nejakým spôsobom trochu rozpíšeme, čo je vlastne iba nejaká stredoškolská matematika, operácie s polynómmi, tak naše prvky h dokážeme rozpísať pomocou definície z trusted setupu, čiže h1 je alfa krát g, h2 je alfa na druhu krát g. Vznikne nám druhý riadok v tomto našom zelenom štvorci. Následne si môžeme všimnúť, že každý term obsahuje náš generátor grupy G, čiže ten generátor grupy môžeme vybrať pred zátvorku a v zátvorke nám ostane presne evaluácia polynomu f v bode alfa. To znamená, že máme tam naše koeficienty f0 až fd násobené príslušnými mocninami prvku alfa a keď to zapíšeme ako f v bode alfa, tak dostaneme presne vzorec z definície commitmentu. To znamená, že commitment je vlastne evaluácia polynomu v tomto našom skrytom bode alfa krát generátor grupy. Čiže commitment je vlastne znova nejaký skalár krát bod na eliptickej krivke a dostaneme nový bod na eliptickej krivke. A to je veľmi pekná vlastnosť týchto commitmentov, ktoré pracujú nad eliptickými krivkami, že vlastne nezáleží na dĺžke toho polynómu. Môžete mať polynóm stupňa 10 000 a vlastne commitment je stále iba jeden bod na eliptickej krivke. Čiže má konštantnú veľkosť a tým pádom to je tá prvá podmienka, že ten dôkaz má byť dostatočne krátky. Čiže má konštantnú veľkosť a je to klasický bod XY na eliptickej krivke. Z vlastností, ktoré musí spĺňať ten kryptografický commitment, sme si povedali, že musí byť binding a hiding. Tak KZG schéma nespĺňa tú druhú vlastnosť. To znamená, že z tohto commitmentu by sme nejakým spôsobom dokázali extrahovať nejaké informácie o pôvodnej funkcii f, ku ktorej sme sa commitli. To si tu nebudeme ukazovať, ale vlastne nám to až tak nevadí, lebo potom existuje elegantný trik, ako z snarku, ktorý používa KZG, urobíme ZK snark. To si ukážeme neskôr, to je iba niečo, aby ste mali na pamäti, že KZG samo o sebe nezabezpečuje tú zero knowledge vlastnosť. OK, čiže teraz máme za sebou prvý krok toho nášho protokolu, zaviazali sme sa k polynomu f a máme ten jeden bod na eliptickej krivke, ktorý je binding, to znamená, že my už ten náš polynom f nemôžeme zmeniť počas tohto nášho výpočtu. Tento commitment sme už poslali verifierovi a on nám teraz poslal nejaký bod A, náhodnú hodnotu a my ideme dokázať, že náš polynom f sa v bode A rovná sa hodnote B. Teraz je otázka, akú bude mať ten náš dôkaz formu. A znova si to odvodíme iba z nejakých základných vlastností polynómu, že ak sa polynóm f v bode A rovná B,
Potom môžeme povedať, že bod A je s určitosťou koreňom polynómu f s čiarkou. Lebo keď sa pozriete na definíciu polynómu f s čiarkou, tak je to f minus b. A vieme, že f v bode A je b, čiže dostaneme b minus b je 0, čiže a je určite koreňom polynómu f s čiarkou. Ďalej z vlastnosti polynómov vieme, že ak je a koreňom polynómu f s čiarkou, tak vieme, že ten lineárny term x minus a bude určite bez zbytku deliť polynóm f s čiarkou. A potom teda platí, že existuje nejaký polynóm q, ktorého existencia je zaručená iba vtedy, keď sa f a rovná b. To znamená, že podelíme ten náš polynóm f s čiarkou tým lineárnym termom a z toho dostaneme polynóm qx. No a vlastne samotný dôkaz P, ktorý v tom protokole sme mali, vygenerujeme tak, že prover vypočíta, dostane od verifiera tú hodnotu a, vyhodnotí ten polynóm f, spočíta ten quotient polynóm podľa vzorca, ktorý je na slajde a spočíta commitment k tomu polynómu q. A to je ten náš dôkaz P. A všetko, čo potom musí urobiť, je, že ten dôkaz aj s tou evaluáciou, ktorú ten dôkaz potvrdzuje, pošle verifierovi. To znamená, že máme za sebou tú druhú časť. A posledná vec, ktorú musíme urobiť, je, že verifier musí overiť, že ten proof je validný. Tu už zachádzame trochu do nejakej, povedzme, náročnejšej kryptografie, ale iba si definujeme nejaké vlastnosti tých commitmentov a na základe toho si ukážeme potom veľmi elegantný spôsob, ako sa ten proof dokáže. To iba pre skratku. Hore vpravo môžete vidieť, že je tam nejaký shorthand notation. To znamená, že keď bude nejaký prvok v hranatých zátvorkách, tak to bude označovať, že je to commitment. Ako sme si povedali, že commitment je vlastne scalar krát generátor tej našej grupy. To znamená, že efektívne to zamaskujeme na tej elliptickej krivke, tak hranaté zátvorky budú označovať commitment. A teraz z vlastností tých commitmentov v KZG schéme vieme, že sú homomorfné, čo sa týka násobenia a ščítania. To znamená, že spočítanie commitmentov pre funkciu f a pre funkciu q a následné ščítanie tých commitmentov je to isté, ako keby sme najprv spočítali tie polynómy samostatne a až potom z nich urobili ten commitment. Čiže ako keby dokážeme robiť operácie nad tými commitmentami bez toho, aby sme poznali otvorenú formu tých polynómov. To je všetko, čo tá vlastnosť vlastne hovorí. Ale čo nevieme robiť, je, že pre násobenie táto vlastnosť neplatí. To znamená, že nemôžeme najprv vynásobiť polynómy, potom z nich urobiť commitment. Sa to nebude rovnať tomu, ako keby sme vynásobili dva commitmenty. Tu nám ale pomôže tá zložitejšia kryptografia, ktorej sa hovorí párovanie elliptických kriviek. A vlastne iba z toho vzorca, ktorý tam máme, tak tá funkcia e predstavuje ten pairing. A keď ten pairing zoberie commitment A z jednej elliptickej krivky a commitment B z ďalšej elliptickej krivky, tak výsledkom je potom vynásobenie A krát B, ale už v commitmente. To znamená, že verifier potrebuje iba overiť presne formulu, ktorú sme si ukázali na predchádzajúcom slajde, to je ten náš polynóm qx, ktorý existuje iba v prípade, že f a rovná sa b. A potrebuje dokázať tú jeho formu, ktorú vidíte úplne vpravo, že qx krát x minus a sa rovná fx minus b. A presne tam vidíme ten súčin, že qx krát x minus a, na to potrebujeme ten pairing, lebo bez toho pairingu by sme neboli schopní dokázať súčin dvoch commitmentov. A verifier vlastne má všetky potrebné commitmenty na to, aby to spočítal iba nad tými commitmentami. Nepotrebuje otvorenú formu tých polynómov,
Lebo commitment k polinomu QX je vlastne ten náš dôkaz P. Commitment k polinomu fx sme mu poslali úplne na úvod toho protokolu. Hodnoty B a A sú vlastne iba nejaké skaláry, čiže commitment k skalárom vypočítame iba tým, že ich vynásobíme generátorom našej grupy. A operácia plus a minus, operáciu plus a minus dokážeme robiť homomorfne, to znamená, že ju dokážeme vykonávať nad commitmentami. Čiže on iba vlastne túto celú funkciu prepíše do toho pairingu a keď ten pairing, ktorý je dole znázornený, sa rovnajú tie výrazy naľavo a napravo, tak vieme, že ten dôkaz je validný. Čo je pekné, že ten pairing je konštantný výpočet, to znamená, že časová zložitosť toho výpočtu je konštanta, čiže splnili sme ďalšiu podmienku, ktorú sme mali na ten náš proving systém, že musí to byť fast to verify. Keď sa vrátim na ten commit, tak vlastne tento algoritmus, ktorý tu máme, ten výpočet, ten scalar multiplication tých vektorov f a h, to je vlastne najťažšia fáza celého toho výpočtu. Keď sa pozrieme na snarky, tak táto operácia sa volá multiscalar multiplication a reálne zabera tak 80 až 90% výpočtu generovania toho dôkazu. Čiže toto je vlastne tá najnáročnejšia časť toho výpočtu, ale potom nám to umožní to, že ten verifier je strašne rýchly. Lebo tam platia tie vlastnosti nad tými eliptickými krivkami. Čiže ten pairing je elegantný spôsob, ako to potom dokázať. OK, čiže teraz sme dospeli k bodu, kedy sme schopní dokázať, že nejaký tajný polinóm sa v bode A rovná B. Čo ale v skutočnosti v tých snarkoch robíme, nevyzerá až tak jednoducho. To znamená, že my sa snažíme dokázať, že nejaký polinóm fx sa vynuluje na určitej množine bodov. Čiže v tomto konkrétnom príklade my sa snažíme dokázať, že polinóm fx sa bude rovnať nule v bode 1 a v bode 2. Lebo keď si dosadíme jedničku alebo dvojku do tohto polinómu, tak jeden z tých lineárnych termov sa stále vynuluje a tým pádom vieme, že fx bude 0. A to je niečo, čo sa snažíme akože v ZK snarkoch dokázať, že nie je to iba o jednej evaluácii, ale potrebujeme dokázať evaluáciu vo viacerých bodoch. A tu už zrazu potom strácame vlastnosť toho, že tie dôkazy sú ako keby stručné. Lebo keby sme išli na to spôsobom, ktorý sme si predstavili, že f(a) rovná sa b, tak by sme to museli robiť, že f1 rovná sa 0, f2 rovná sa 0 a tá množina obecne je veľká, akože v tých snarkoch. Čiže zrazu aj tá verifikácia by bola strašne dlhá a nesplňali by sme tú vlastnosť toho succinctness. Čiže, čo sa používa na splnenie vlastnosti succinctness, je niečo, čomu sa hovorí Schwarz-Zippel lemma. A tá hovorí o tom, že tá definícia je možno trochu strašidelná, ale vlastne predstavte si, že máte kvadratickú rovnicu, to znamená, že je to polinóm stupňa 2. Konkrétne tam v definícii je to polinóm stupňa d. A potom vyberáte nejaké náhodné číslo r z strašne veľkej množiny. To znamená, že číslo r má 256 bitov, čiže môže nadobudnúť 2 na 256 minus 1 hodnôt. To znamená, že pravdepodobnosť, že pri náhodnom výbere sa trafíte do jedného z koreňov kvadratickej rovnice je 2 lomeno 2 na 256. Tam konkrétne v príklade uvádzam, že stupeň polinómu je 40, čiže to znamená, že polinóm má 40 riešení správnych, respektíve nie 42 na 40. Čiže 2 na 40 správnych, respektíve 2 na 40 koreňov má tento polinóm. To znamená, že pravdepodobnosť, že pri náhodnom výbere z množiny fp trafím práve koreň polinómu je d lomeno p. Čiže iba tie správne možnosti lomeno všetky možnosti.
No a táto pravdepodobnosť je negligible, akože zanedbateľná. A to vychádza z tej našej knowledge sound vlastnosti, ktorú sme mali na úvod, že prover dokáže podvádzať iba s pravdepodobnosťou, ktorá je strašne malá. A to práve vychádza z tejto Schwarz-Zippel lemmy, že tá pravdepodobnosť bude strašne malá a preto pomocou tejto lemmy nám stačí túto rovnosť, ktorú vidíte na slajde, dokázať tým, že namiesto pre všetky body v tej doméne, čiže jednotku a dvojku v našom prípade, nám to stačí dokázať iba pre jeden bod a tá rovnosť akože bude platiť s dostatočne malou pravdepodobnosťou falošného dôkazu. Čiže pomocou tejto vety sme zaistili succinctness. Ďalšia vlastnosť, ktorú sme povedali, že snarky musia spĺňať, je, že musia byť non-interactive. Ale v našom protokole sme videli, že ten verifier nám musel poslať tú hodnotu toho x-ka. Čiže zrazu tam je nejaká komunikácia medzi proverom a verifierom a tomu my sa chceme vyhnúť. A tomu sa vyhneme pomocou niečoho, čomu sa hovorí Fiat-Shamir transformácia. To tu nebudem ukazovať, ale vlastne v skratke ide iba o to, že vy namiesto toho, aby ste očakávali tú hodnotu od verifiera, to x-ko, v ktorom máte ten polynóm vyhodnotiť, tak vy zoberiete ten commitment k funkcii f a spočítate z neho hash. A to bude vaša akože randomness, pre ktorú potom budete vyhodnocovať polynóm f. Čiže vlastne iba komunikáciu nahradíte hashovaním nejakých náhodných hodnôt a to efektívne zmení ten váš non-interactive, respektíve interactive protokol na non-interactive protokol a táto transformácia funguje nad všetkými tzv. Public coin protokolmi. To znamená, že keď potrebujete nejakú randomness od druhej strany, tak to dokážete nahradiť touto transformáciou. A posledná vlastnosť, ktorú zatiaľ nemáme splnenú, je zero knowledge. Ako som povedal, že tie KZG commitmenty same o sebe nie sú hiding, tak to zabezpečíme veľmi jednoducho tým, že k tomu polynómu my chceme dokázať rovnosť, že fx sa rovná polynómu na pravej strane. Čiže my k tomu polynómu na pravej strane pridáme nejaký náhodný polynóm rx, ktorý vynásobíme tými našimi lineárnymi termami. Čiže týmto efektívne zabezpečíme, že nezmeníme korene toho polynómu na pravej strane, lebo ak tam bude náhodou jednotka alebo nula, tak aj tá pravá strana bude nulová, ale zmeníme správanie toho polynómu mimo týchto bodov tým, že tam máme random polynóm rx. Čiže my tam pridáme nejakú randomness a zrazu to KZG nad týmto polynómom, ktorý má v sebe tú randomness, už bude hiding. To znamená, že už keď urobíme commitment k tomu polynómu, tak už potom nedokážeme znova extrahovať informácie o tom pôvodnom polynóme. A tým sme vlastne splnili všetky podmienky, ktoré musia byť splnené, preto aby sme dokázali vypočítať tento dôkaz. No a teraz prejdeme do druhej časti, kedy už máme hotový ten náš proving systém a vieme vygenerovať dôkaz o validnej evaluácii, respektíve o tom, že vynulujeme nejaký polynóm na množine nejakých bodov, čo obecne robí ten proving systém. Ale teraz potrebujeme urobiť to, že ten náš výpočet, ktorý chceme dokazovať, potrebujeme previesť z nejakého kódu do polynómov. Čiže robí sa to tak, že my vlastne funkciu, obecne nejaký kus kódu, potrebujeme reprezentovať niečím, čomu sa hovorí aritmetický obvod, arithmetic circuit. A podmienka je, že ten arithmetic circuit môže obsahovať iba operácie násobenia a ščítania. Čiže keď sa pozrieme na ten kus kódu, ktorý tu je znázornený na slajde, tak tá rovnica, ktorá je pod tým, robí to isté, čo ten kód, keď tam dosadíte hodnoty dvojité V, A a B. Čiže tento kus kódu iba čisto intuitívne dokážeme prepísať pomocou rovnice, ktorá je na slajde. Čiže tu iba chceme vybudovať nejakú intuíciu, že naozaj to je možné z každého programu vytvoriť
rovnicu, ktorá bude obsahovať iba násobenie a ščítanie. A pozrieme sa na nejaké ďalšie príklady, ktoré sa objavujú v týchto ZK obvodoch, aby ste mali lepšiu predstavu, ako previesť kus programu na rovnicu, ktorá bude mať iba ščítanie a násobenie. Čiže prvý príklad je, že chceme napísať obmedzenie, že daná hodnota je bit. To znamená, že nadobúda iba hodnotu 0 a 1. Čiže ak za x do tejto rovnice dosadíte iné číslo ako 0 a 1, tak zrazu tá rovnica nebude platiť. Čiže týmto jedným constrainom efektívne zabezpečíte, že hodnota x bude bit. A tu už možno by mohla prísť nejaká intuícia, že keď dokážeme obmedziť hodnotu na to, že je bit a programy sa na konci dňa kompilujú do 0 a 1, tak vlastne dokážeme efektívne zabezpečiť, že každý program vieme previesť na obvod, kde budú iba násobenie a ščítanie. Ďalšie je klasická akože binary decomposition nejakého čísla, čiže znova za hodnoty x0, x1 dosadíme jednotky a nuly a dostaneme číslo x. A všetky tie x0, x1, x2 by sme museli prepojiť s tým obmedzením hore, to znamená, že to x0 musí byť iba 0 alebo jednotka. A potom za x dosadíme nejaké číslo, ktoré tam chceme dostať ako výsledok. Potom tu je príklad, ako urobiť XOR medzi dvomi bitmi pomocou rovnice. A potom tu je namodelovanie podmienky, čo sme vlastne už videli na predchádzajúcom slajde. No a teraz povedzme, že máme náš program už prevedený do reprezentácie, kde máme iba ščítania a násobenia. Čiže povedzme, že náš program bude robiť x1 plus x2 krát x2 plus v1. Zakreslíme to v podobe toho nášho aritmetického obvodu, čiže ten strom, ktorý vidíte naľavo, je vlastne iba prekreslená tá rovnica a za hodnoty x1, x2 a v1 dosadíme nejaké konkrétne hodnoty a evaluujeme ten náš strom. Z toho nášho stromu evaluovaného urobíme tabuľku, kde pre každý ten náš gate, buď násobenie alebo ščítanie, máme jeden riadok v tejto tabuľke a na najvyššej úrovni máme tie public, respektíve nie public, vstupy, obecne vstupy do toho nášho obvodu. Niektoré môžu byť public, niektoré môžu byť private. A my z tejto našej tabuľky teraz chceme urobiť polynóm. A to urobíme Fourierovou transformáciou, čiže máme tam nejakých 12 bodov. Potrebujeme nejakú doménu H, ktorá bude mať tiež 12 bodov a v týchto bodoch, ktoré budú v tej domene H, dostaneme tie evaluácie nášho polynómu, čiže 5, 6 a tak ďalej, podľa tej tabuľky. Čiže klasicky, ako keď máte priamku, tak priamka je jednoznačne definovaná 2 bodmi. To znamená, že ak vám dám 2 body, dokážete mi nakresliť priamku, ktorá prechádza týmito bodmi, jednoznačne definovaná. Rovnako parabola je definovaná 3 bodmi. Čiže v tomto prípade napríklad máme 12 bodov a týchto 12 bodov nám jednoznačne definuje polynóm fx. A pomocou Fourierovej transformácie dokážeme prejsť z tejto evaluačnej domény do klasickej monomiálnej domény. To znamená, že dostaneme polynóm fx klasicky v tej coefficient reprezentácii. Čiže budeme mať koeficienty polynómu krát mocniny premenej x. A ako som povedal, keďže máme 12 bodov, tak tento náš polynóm bude mať stupeň 11. A tu už môžeme vidieť, kde sa to začína ako keby komplikovať, ten náš zero knowledge dôkazy a prečo nie sú ako masovo adaptované, lebo vidíme, že pre úplne primitívny obvod, ktorý má 2 ščítania a 1 násobenie, nám vznikne polynóm stupňa 11. A teraz si predstavte, že máte nejaký Python program, ktorý presne musíte dekomponovať a previesť ho na iba ščítania a násobenia, tak z toho nám vznikne oveľa zložitejší ten aritmetický obvod a ten výsledný polynóm bude mať strašne veľký stupeň. To znamená, strašne veľký stupeň polynómu vedie k
veľmi náročnému výpočtu tých komitmentov, ako sme si povedali, že je to 90%. A tie komitmenty budeme počítať nad veľkými polynomami. Čiže ten samotný commitment bude iba jeden prvok na konci, čo zabezpečuje rýchlu verifikáciu, ale výpočet toho dôkazu bude strašne náročný, lebo ten polynóm popisujúci náš program bude strašne veľký. A to je vlastne ten druhý bod týchto limitácií súčasných v ZK-SNARK obvodoch, že síce náročnosť výpočtu toho provera je n log n, čo nie je hrozné, ale v praxi tie konštanty, tie n-ka, sú strašne veľké. To znamená, že my potrebujeme nejaký efektívny, respektíve z teórie zložitosti vieme, že tie konštanty dokážeme eliminovať použitím lepšieho hardvéru. Čiže čomu sa venuje súčasný, akože jedno odvetvie ZK výskumu je, že sa snaží hardvérovo akcelerovať práve generovanie týchto dôkazov a používajú sa na to hlavne GPU a FPGA čipy. A iná strana toho researchu, ktorá sa snaží zrýchliť tie prúvre, sa snaží o to, aby sme nejakým spôsobom dokázali efektívnejšie prevádzať tie naše programy na tie aritmetické obvody. To znamená, že my sa snažíme prísť s nejakou lepšou aritmetizáciou, aby v konečnom dôsledku nám vzniklo čo najmenej týchto gateov a tým pádom sa snažíme znižovať stupenie toho nášho polynómu fx. A potom skôr taká praktická limitácia, vlastne ani by som to nenazval limitáciou, ale je to už niečo, čo vyplýva z používania tých ZK obvodov, je, že tie samotné obvody musia byť napísané správne. Čiže povedzme, že ten náš program, ktorý sme mali na začiatku, ten Python script, ktorý verifikoval správnosť vyriešenia sudoku, by bola v tom skripte chyba a ten skript by sám o sebe nekontroloval, že povedzme v tom sudoku sa v prvom riadku nemôžu opakovať čísla. Toto obmedzenie by tam nebolo naprogramované. To znamená, že potom, keby sme vygenerovali dôkaz za použitia tohto Python skriptu, tak verifier by prijímal aj dôkazy, ktoré by dokazovali riešenie také, že v tom prvom riadku by boli duplicitné hodnoty. Čiže na to znova budú asi slúžiť nejaké security audity týchto ZK obvodov, a aby nenastávali kritické chyby, ktoré by mohli viesť akože znova k nejakému forgeovaniu dôkazov a potom k následnému podvádzaniu. No a teraz na záver, kto sme my, tak projekt MayaZK sa venuje práve hardwareovej akcelerácii, o ktorej som hovoril, čiže snažíme sa zrýchľovať zero knowledge prouvre, čiže generovanie dôkazov sa snažíme urobiť rýchlejšími. Momentálne pracujeme ako na FPGA implementácii, tak aj na GPU implementácii toho prouvra a zároveň sa snažíme zrýchľovať aj tú kryptografiu pod tým. To znamená, že aj samotné algoritmy sa snažíme vylepšovať, aby boli rýchlejšie. Čiže snažíme sa vylepšovať aj softverové implementácie, ktoré už dnes existujú. Ak by ste mali záujem o nejakú spoluprácu, sme akože otvorení každej forme spolupráce, kľudne sa pozrite na našu stránku, kde nájdete kontaktný formulár. Je to iba mayazk.com a úplne dole na stránke nájdete button, kde môžete nás kontaktovať.